Vitaj v roku 2000, v čase, keď ľudia lietali bez Wi-Fi, mobily mali antény a jediný režim v lietadle znamenal, že ste si sadli, zapli pás a dúfali, že pilot má dobrú náladu. Dnes sa pozrieme na deň, kedy sa jeden pasažier rozhodol, že si spraví vlastnú cestu do kokpitu a lekári zas otvorili bránu do budúcnosti medicíny. 11. augusta 2000 sa na palube letu Southwest Airlines 1763 odohrala scéna ako z akčného filmu, len bez kaskadérov. 19-ročný Jonathan Barton sa pokúsil dostať do kokpitu. Cestujúci však ukázali, že kolektívny letecký karate klub funguje. Zasiahli, aby ho zastavili. Bohužiaľ, počas boja utrpel smrteľné zranenia. Tragická udalosť, ktorá ukázala, že aj pred 11. septembrom 2001 sa letecká bezpečnosť riešila nielen zamknutými dverami, ale aj odvahou ľudí na palube. Ten istý deň sa však odohral aj medicínsky zázrak. Lekári úspešne implementovali zariadenie Jarvik 2000, prelomové umelé srdce, ktoré dokázalo nielen pumpovať krv, ale aj simulovať puls. Pacienti so závažným ochorením tak dostali šancu na nový život. Zaujímavosť? Jarvik 2000 sa dodnes používa v niektorých krajinách, samozrejme v modernejších verziách, takže vaše srdce môže byť pokojne made in technology. A to bol 11. august 2000, deň, kedy si letecká bezpečnosť a medicínske zázraky dali spoločné rande v kalendári. Pamätaj, srdce treba chrániť a dvere do kokpitu tiež. Ahoj zajtra!